ľudia nechápu, veľakrát si myslia, že za každú robotu musíš mať zaplatené. Ale ja osobne si myslím, že to tak v živote úplne nefunguje, ani ja sa tam toho nedržím, lebo ja tiež nemám za mnohé veci zaplatené. A tak asi nejakým spôsobom si to vrací tou energií od tých ľudí. Áno, vždy sa to nejako vráti. Skôr alebo neskôr musíš tomu veriť. Niekto tomu neverí, niekto neurobí nič bez toho, aby nemal za to zaplatené. Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu podcastu Mentální upgrade a dnešním hostem je Maroš Molnár. Nazdar, čau. Děkuju, že si dorazil. Ďakujem za pozvanie, no tak v Prahe som nebol dávno, tak najvyšší čas vyrazit do Prahy. Super, já se chci zeptat, nebo takhle, většina lidí tě zná asi z televize, z pořadu Extrémní proměny. Ano. Ale o tom dneska nebude úplně dneska hlavní téma. Nevadí. A mě by, jako první otázka mě by zajímala, přijde mi, že dneska je hodně často přeceňovaný slovo disciplína. Co to třeba pro tebe znamená? Disciplína? Mhm. No, ja by som disciplínu spojil s takými ešte s jedným slovom. A to je motivácia. Ja hovorím, že motivácia je emočné. To je to, ja neviem, máš motiváciu, nadchneš sa pred niečo, tak ideš, hej, ale to vyprchá po čase a potom príde tá disciplína. Disciplína je, keď dokážeš robiť niektoré veci pravidelne, až dá sa povedať takou hodinkárskou presnosťou a stále ich robíš a vytváraš si tú disciplínu. Disciplíne sa vieš naučiť. Tak ako, lebo morálno-volové vlastnosti sa dajú taktiež naučiť. A disciplína je to, že aj keď sa ti nechce, tak tú vec urobíš. Lebo nie vždy sa ti chce, ani mne sa nie vždy chce ráno stať a ísť do roboty, hej. Ale vždy tej sekunde, že nechce sa ti, lebo ráno si povieš, ježiš, ja by som ešte spál, nechce sa mi 5:20 ti zvoní budík, ale tedy si potom si povieš, že niečo si v hlave nastavíš, že povieš si, ale že zasa niečo urobíš a tí ľudia ťa čakajú, veď chcú s tebou byť, no tak sa postavíš, rozjebeš všetky klby, bolavé, dáš studenú sprchu, dáš kavicu, naleješ a ideš do roboty. A cestou do roboty vlastne sa nastavíš a to je tá disciplína, že ideš. Či prší, neprší, chce sa ti, nechce sa ti, či sa večer omylom si vypil viac drinkov a si ráno zomletý jak prasa, proste te musíš stať a ísť. To je disciplína. To ťa naučí, buď ťa to naučili rodičia od malička, alebo ťa to naučil šport, alebo to má niekto to má aj v sebe prirodzene. Ale ja si myslím, že väčšina ľudí to v sebe nemá. A to se právě chtěl zeptat, jestli se dá člověk k disciplíně jako, jak tomu říct, jako přivést, anebo to každý v sobě má? To byla moje další Podľa mňa otázka. to nemá každý v sebe, ale vie sa k tomu dostať. Ťažko povedať, že ako iný človek, hej, ale keď si športovec, alebo mladý športovec, že chceš byť vrcholový športovec, tak vlastne chodíš na tie tréningy, prší, neprší, horko, nehorko, proste ideš a trénuješ. Makáš to, čo ti tréner napíše, za každého počasia snažíš odtrénovať všetko do bodky. To chceš. A keď to robíš dlhodobo, tak sa to naučíš a hocičo, lebo s tým sú spojené úspechy, neúspechy, pády, ale ty zasa staneš a zasa si tvrdo trénuješ. Lebo ja som robil atletiku. Atletika je založená, ja neviem, máš nejaké preteky, máš dva vrcholy, hej, zimný, letný. Ale keď to poserieš na majstrovstvách republiky, tak nemáš ďalšiu šancu až na majstrovstvách republiky ďalšom, alebo ak sa nenominuješ na majstrovstvá Európy, majstrovstvá sveta a tak ďalej. Jedna jediná šanca, poserieš všetko a znovu začínaš, ale to je pád. A ty znovu musíš stáť na druhý deň, otriasť sa z toho, zabudnú na to a znovu začať systematicky trénovať, znovu robiť to isté, čo si robil dovtedy, v vylepšenej verzii, aby sa ti toto nestalo. Je to nejaký návyk. Je to návyk. A je to bohovsky ťažké. Je, no, jako ne. Lebo nie je to jednoduché, ale to ti potom, mne napríklad to spôsobilo, že ja som vlastne, keď som končil výšku a začal trénovať, tieto návyky mi spôsobili, podľa mňa, ďakujem mojim rodičom za to, že ma foter cepoval, že vlastne keď skončila výška a ja som začal robiť kondičného trénera, ale vtedy nebol kondičný tréner. Ja som skončil 95-96 vysokú školu, tedy neexistoval, že existuje kondičný tréner alebo niečo. Proste ja som skončil ako učiteľ telesná biológia, ale mal som urobené aj trénerstvo v atletike najvyšší stupeň prvej triedy. Čiže ja som bol vtedy atletický tréner.
Ale robil som kondičnú prípravu, začal som robiť nejakým tenistom a ďalším športovcom, hej. No ale keďže neboli knižky, takže vlastne ty si na základe pocitu, to, čo by si vycítil o tom na základe pohybu, a si sa naučil čítať a potom si musel študovať. A tá disciplína ma naučila, že ja keď som robil 10 hodín denne, tak som večer dokázal prísť domov, sadnúť si a študovať a vypisovať si a hľadať ďalšie 2-3 hodiny veci, to, čo som potreboval si doštudovať a hľadať. Tak som sa učil prostú blbú angličtinu, ktorú som nebol, lebo ja som bol škola ruský jazyk. To znamená, že ja som musel, mne švagor donesol knižku anglickú a ja som takto sedel každý večer, moja žena to vie potvrdiť. Takto som si počiarkoval slova, vytrvalo, potom som si ich prekladal, nebol elektronicky, čiže si listoval, teraz si písal, potom si to znovu čítal a takto si postupoval stránku za stránku, tak som každý jeden deň som toto robil dookola takto a potom prišiel švagor, lebo on chodil robiť do Ameriky v tom čase. Tak on prišiel a ja hovorím, že toto nám bolo napísané? A on že áno, len toto by som povedal ináč. Aha, dobre. A ja som na takto podstate a to je vďaka disciplíne, ničomu inému. Ale se člověk tohle by všechno nedělal, pokud by neměl jako dostatečně silný cíl, ne? To je pravda. Protože pokud ten člověk nemá jakoby vizi toho, kam chce dojít, tak přece mu nejde jakoby dodržovat tyhle ty návyky, protože proč by se měl hnát za něčím, když neví, kam jde. Ale ja som nevedel, že ešte čo chcem. Keď som začal, ja som mal jediné jedno, že aj moje logo aj v gyme mám, že byť najlepší znamená odlišovať sa. Ja som chcel byť najlepší tréner, ale nevedel som, že kde to idem dotiahnuť. Vieš, ty keď začneš robiť, chceš robiť tú robotu, danú robotu, či ja som trénoval deti vtedy, najlepšie ako vieš robiť. Nehľadal som za tým nejaký ďalší hĺbší zmysel. Len som chcel toho športovca dať mu to, čo viem a niečo navyše, naučiť ho niečo, lebo ho aj vzdeláva, že je to 12-ročný športovec. A chceš mu dať všetko zo seba, aby si ho posunul. A chceš, že keď ten človek je s tebou prvý mesiac, prvý rok, druhý rok, tretí rok a stále si s ním a stále mu chceš niečo odozdať, to znamená, stále musíš na sebe pracovať a jedno, kde sa on chce dostať, hej, ty máš cieľ, aby si ty odviedol 100% robotu, aby na konci dňa som si povedal, že dal som tam všetko, alebo Dorite, toto som asi posral. A teraz to musím zmeniť. A ako to zmením? Čo som posral? Prečo si myslím, že som to posral? A teraz to zasa idem meniť. A to je to. A ja som mal niekde v hlave, niekde matne, že by som chcel mať niekedy svoj vlastný gym. Mal som, že ja som si niekedy povedal, lebo keď začali chodiť ku mne športovci, už lepší športovci, lebo ja som začal s Danielou Hantuchovou, potom bola Jana Šeďová, olympionička. U vás ste mali v tom čase Karolínu Salavcovú, snowboardistku, to ty si ešte mladý, ale vynikajúcu snowboardistku Karolínu Salavcovú. A ja keď som aj trénoval Janu Šeďku, absolvoval som s ňou 3 olympiády, bola vicemajsterka sveta snowboardingu na harte, nie na freestyle, na brany. A ako začnú chodiť tebe športovci, tak si potom hľadáš to riešenie, prišli nejakí tenisti, že teraz čo chceš v živote? Kam to posunú dál? Kam to posun? Ja som vedel, že chcem trénovať len športovcov, nechcel som trénovať hobíkov. Ale som začínal tak, že tí športovci, principiálne tie deti ti platia v tom čase. Malé peniaze, strašne malé. Ako keby si trénoval v tom čase, ja neviem. Ja som dostával v tom čase 15 korún za tréning. Hej. No, tak tam v dřívější době to bylo samozřejmě něco jiného. Nie, vtedy to bolo nie veľa. Keby som hneď začal trénovať komerciu, tak dostávam 50 korún za tréning. Hej. Ale ja som nechcel ísť touto cestou. Bola to síce ťažšia cesta, nikdy som mu neolutoval, ale tým, že rastieš pomaličky a prichádzajú noví a noví športovci, tak si teraz povieš, že OK, prišli tenisti. Môžeš cestovať s nimi a budeš cestovať po svete s tenistom. To znamená, že si 7 mesiacov v prdeli. Ale ja už som mal dieťa, mal som v podstate rodinu a si tedy hovoril, že teda čo je tvoj cieľ? A ja som tedy povedal, že no nie. Chcem aj cestovať po svete, ale málo. Ale chcem, aby športovci chodili za mňou zo sveta. To je môj cieľ. Byť tak dobrý, aby športovci začali chodiť za mňou. Byť pán svýho času. Presne tak. A ja tak dobrý, aby si povedal, že OK, tak ja viem ísť s tebou maximálne 7 turnajov a ostatné budeme trénovať tu. Si OK? A on povie, tak musíš byť, aby povedal, áno, chcem ísť do toho. To bol môj gól. A sa mi to podarilo, aj keď nemám búchať, podarilo sa mi to
splniť skoro na 100%. Nehovorím, že je to fantastické, ale bolo obdobie, keď som mal, ja neviem, Wickmayerovu, keď som trénoval, alebo keď som trénoval Kasatkinu 4 roky, Dariu, hej, Kaju Jovan, bola to Slovinka, ktorá dochádzala za mňou a ja som vzdelával jej kondičného trénera, učil som ho, on s ňou cestoval, ja som si vyberal nejaké turnaje, kde som cestoval, ale oni z Ljubljany dochádzali do Bratislavy na týždňovky, dvojtýždňovky a tak ďalej. A v podstate, že bolo to skoro to, čo som chcel. A po 15 rokoch, či koľkých, no asi 15, sa mi podarí otvoriť svoj vlastný gym. Lebo keď počúvaš seba a vidíš seba, že ak makáš na sebe, prichádzajú výsledky a robíš v cudzích posilovniach, hej? A vždy sa stretneš nejakou chujovinou. Toto nemajú toto, do čerta, nemajú toto, nemajú toto, musím si to nosiť. Ja som mal ván, som si tedy kúpil, tak ja som nosil pomôcky, plné pomôcku, ja som Vertimax tedy mal, mne Višňovský doniesol, Ľubo objednal z Ameriky a tedy bola sranda na stránke Vertimaxu americkej. Som bol, že jediný Slovák, čo mal Vertimax, A co je Vertimax? Vertimax je taká plošina s takými gumami a na nej sa robia aj šprinty, aj skákať. To je taká asi tak veľká ako tento stôl. A sú rôzne úrovne toho a tak to stálo vtedy, sa mi zdá, že nejakých 3 000 eur, hej? Ale to bolo v dobe, no práve. To bolo 100 000, to bolo, že mega prachy za to, hej? To boli A to tak bolo, že zase zaplatíš za to, že na to chtějí cvičit, ne? Nějakým způsobem, protože jste jiný. Nezaplatia si ľudia za to. To si ty zaplatíš, lebo sa chceš posunúť no dopredu. Jo, ale jako zase ty lidi potom vyhledávají třeba trénera, který na to jde jinýma metodama než ostatní. Možno, že som mal vždy niečo, to, čo iní ešte nevedeli. Tak napríklad, ja keď som začínal s Danielou Hantuchovou trénovať, vtedy sa používala sem tam na rehabilitačné účely, ale málo u nás, väčšinou zahraničie feedlopta. To bolo, si zober, že to bolo v roku 96. Ja som vtedy prišiel na to, keď som, že feedloptu potrebujem na to, aby som zlepšil balans, aby som si to naštudoval, hovorím, aby som zlepšil balans, aby som zlepšil jadro tela. Je to super pomôcka. Kurva, ale jak sa k nej dostať? Dá sa kúpiť vo Viedni. No tak tedy boli šilingy. A lopta stála 265 alebo 360 šilingov 55-ka. Tak 360 krát 2,60 alebo 2,50 bol šiling. Tak si vidíš, že ja som vtedy, koľko ja som zarobil, ja som neviem koľko mesiacov šetril na to, aby som si šiel kúpiť tú loptu a my sme na nej trénovali. Balans robili, Daniela potom dostala sponzora a išla do Voletierho akadémie. Ona na leto odchádzala tam a jedno leto tam prišla a hit bol najväčší v Amerike feedlopta. Decka tam padali, toto, neviem čo. A ona už v tom čase vedela stáť, vedela hrať voleje, vedela na kolenách, vedela stať na nohách, vedela sa húpať, vedela cvičiť na tom. Už mala ten skill, lebo sme to už rok dozadu robili. A keď sa prišla, tak mi povedala, že pán tréner, viete, aká novinka je v Amerike, že feedlopta, všetci boli prdeli, že ja na tom viem. A ja hovorím, vidíš, Daniela, my sme pred Američanmi dávno. Připravený. A to je to, že človek, keď počúva svoje telo, ten feeling, nechcem sa, že teraz sa idem chváliť alebo niečo, ale ja napríklad pred 10 ani 20 rokmi by som nedokázal povedať o sebe, že viem čítať človeka alebo športovca a viem mu pomôcť. Nikdy by som to nepovedal. Lebo nemyslím si, že som mal v tom čase aj toľko skúseností, aj toľko vedomostí, aby som mohol povedať, že som dobrý. Po 30 rokoch práce teraz nie úplnou presnosťou, ani nie 100% istotou, ale už si viem tak na 50% povedať, že asi som dobrý. Tak máš zase nejaké výsledky. A to si teraz za tým viem stáť, lebo už si to viem tak povedať, že asi to nie som úplne že najhorší. Hej? A je to furt něco, co tě jako naplňuje? Protože já jsem 10 let dělal osobního trenéra a snažil jsem se jako soustředit na sportovce, po nějakém čase jsem si vlastně otevřel vlastní fitko, udělal jsem se jako pro crossfitový gym, pro hybridní atlety a po čase jsem prostě byl vyhořelej strašně a už jsem nevěděl, kam se dál posouvat. Jakže vyhořelej? Protože jsem měl třeba 10 klientů denně, každý den. To mám stále, to mám 30 rokov. Ale čase tak jako, já nevím, já prostě jsem úplně jako cítil, že jako nemám vlastní život. Jako ano, baví mě to s těma lidma, ale tak samozřejmě je to předávání nějaký energií, protože ne každý přijde úplně, že je z toho nadšenej.
a nevím, jak to mám říct, prostě mě to hrozně jako vysávalo. Už po čase. A ja toto robím 30 rokov. Jako Ja som bol na prvej protože dovolenke po 10 rokoch. Ja som bol na prvej dovolenke po 10 rokoch. Ja som 10 rokov nebol, keď som začal robiť, som robil pondelok, nedela, ja som nebol v živote na dovolenke. Jediná dovolenka bola, že som zobral deti do Chorvátska na sústredenie tenisové, moja žena varila a ja som trénoval pre 13 detí. A to si tak absolvoval 10 dní. Som bol šťastný, že môj syn je pri mori a vrátili sme sa domov. Toto bolo jediné dovolenky, čo som absolvoval. Ja 10 rokov som takto chodil, fungoval a ja mám stále rovnaký entuziazmus a nadšenie z toho a to... No ja ti poviem napríklad, teraz, okrem natáčania, ja teraz ráno stávam 5:20, robím väčšinou do 12, čiže od 6 do 12, to máš 6 hodín roboty. Na jednu chodím venčiť psa do 3, to je moja psychohygiena, a o 3 väčšinou o 3:30, niekedy o 3, záleží, začínam a robím do 7, to je 9 hodín. A toto robím stále. Niekedy do toho prídu športovci, keď mám Angelinu Kalinu, takú tenistku, tak tam sa znásobí, že vlastne mi pridávajú sa, lebo mi prichádzajú dvojfázové tréningy. To znamená, že ten časový interval sa skracuje a začínam robiť aj sobotu. Že teraz jedine, čo som zmenil po 20 rokoch, že soboty, nedely nerobím, iba so športovcami. Keď je nutné, tak trénujem so športom, lebo tam si nevyberá športové, či voľno alebo nevoľno. Nemohol by som to robiť takýmto nadšením, keby som nemal doma vytvorené zázemie a moja žena by ma nepodporovala, aj keď jasná vie, že je hra bez toho, lebo už má toho plné zuby. Ale je taky trenérka, ne? Je trenérka, ale tým, že ona materskú, jedno s druhým, podmienila v podstate všetko mne. A ona miluje trénovať, ale stále sa stará o tú domácnosť a je to stále ja som viac preč ako ona. To znamená, že stále je to podmienované mne a jasné, že ti to hrabe, lebo ja vlastne si v podstate som egoista hajzliacký, pretože ja som jej nedovolil naplniť jej sen. Neviem, aký mala ani do dnešného dňa, to je dosť, akože teraz som si to až uvedomil, kurva. A ja som si naplnil svoje sny. Ja som si ich naplnil ako tréner, s tým, že som trénoval plejadu, ja neviem, fakt strašne veľa vrcholových športovcov. Ja neviem, to sa možno za tých 30 rokov možno aj číslo blíži skoro 50-ke. A ešte sa mi podarilo, neviem, ako dostať do extrémnych premien, kde v podstate ti zrástla neuveriteľne popularita a zároveň si stratil strašne veľa súkromia. Čiže niečo na úkor niečoho. Čo je strašne, na jednej strane je to veľmi milé, že ťa ľudia spoznávajú a chcú sa s tebou fotiť, a na druhej strane je to veľakrát strašne únavné, keď ty, ja neviem, robíš, že ja neviem, tento víkend mám voľný a predtým som 2 mesiace nemal ani víkend voľný, lebo sme stále natáčali. A ja keď mám, že natáčam, piatok, sobota, nedeľa, ráno, ale prídeš v noci, v nedeľu, ale ráno 5:20 stávaš a máš normálne svojich ľudí, trénuješ a piatok ideš zase na natáčanie a toto roluješ takto neustále. Presúva a medzi tým si vlastne šoféruješ natáčania sám, tak ja tiež tam mám, hľadám si tam psychohygiene, idem zabajkovať, v strede cesty zastanem, ja neviem, niečo si dám, len aby som čistil hlavu a je to náročné. Ja viem, že som v tomto strašný egoista, ale nevedel by som to robiť, alebo ja by som nevedel trénovať, keby som to netrénoval srdcom a nedával zo seba strašne veľa. Nevedel by som to robiť, ani extrémne premeny by som nevedel robiť. Nedá sa to robiť len preto, že si tréner a dostávaš za to zaplatené. Ľudia nechápu, veľakrát si myslia, že za každú robotu musíš mať zaplatené. Ale ja osobne si myslím, že to tak v živote úplne nefunguje. Ani ja sa tam toho nedržím, lebo ja tiež nemám za mnohé veci zaplatené. A tak asi nejakým spôsobom si to vrací tú energiu od tých ľudí. Áno. Vždy sa to nejako vráti. Skôr alebo neskôr musíš tomu veriť. Niekto tomu neverí, niekto neurobí nič bez toho, aby nemal za to zaplatené. Hej? Ale v ten trénerstve, alebo aj keď si učiteľ,
Ty musíš urobiť niečo iné, ako robia všetci a chceš tým študentom a tým deťom niečo odovzdať. Ja keď som učil na vysokej škole, tak ja som mal iný prístup, jak mali moji kolegovia, pretože keď som učil, sa snažil im to vchádzať, všetko im to premieňať do praxe, lebo ja som študoval, mal som tendenciu si spraviť doktorát z antropológie športovej, lebo ja som študoval biológiu. Ale jasná vec, že medzi tým som začal robiť, takže som skončil, urobil som si skúšky, všetko som porobil. Akurát mi chýbala dizertačná práca, ktorú som si povedal, že nevadí, keď prestúpim na externú formu po 4,5 rokoch, ak sa rád na to, to dorobím. Jasná vec. Ani som neťukol. Teraz som nasratý, lebo mi stačilo urobiť tú prácu a poslednú dizertačnú skúšku a som to mohol mať suchu. Tak asi v tú chvíli to nebola priorita. Nebola to priorita, už to ani nie je priorita moja, už na to seriem akože. Keby ste začal školu. Že by som teraz idem znovu študovať doktora, tak by ma tam už asi cinklo v 50-ke, hej. Ale nelutujem to, lebo to boli neuveriteľné 4 roky na vysokej škole, ďalšie nadstavbové, ktoré mi dali ešte viacej, ako som dostal za 5 rokov normálneho štúdia. Tam som sa naučil strašne veľa a tým, že si bol v kabinete s neuveriteľnými hlavičkami z antropológie, ktorí boli brutálne múdri, tak si sa od nich učil. Ťa to donútilo ešte také väčšej pokore, že hej, frajer, si môžu, ale sú tu títo frajeri trošku ináč, sú inde trošku. A to je presne to, že stále človek máš tendenciu, že keď začneš byť dobrý, strácaš pôdu pod nohami a tá pokora ti odchádza. A ja osobne si myslím, že môže byť akokoľvek dobrý, ale tá pokora musí byť vždy u teba priorita a stále musíš byť pokorný. To neznamená, že nemáš frajerské rečičky, podjebavačky, vieš, akože takéto. Lebo ja mám v pofitku napísané názov pokora. Ja ho tam som dal si, že keď vôjdeš, že ho vidíš, že pokora. Všetci povedia, prečítaj si Grzo ten nápis, keď robíme podrbávky, vieš, a také chujoviny. A ja hovorím, ale to neznamená, že ja teraz nie som pokorný, vyčúraci, hej, akože, že halo. Ale to sú také doťahovačky, keď sa hrajú pinčese a takéto súťaže a trash talking ide, tak to je. Takže toto je, no. Ja som odskočil od témy, prepáč. Úplně v pohodě, ale tak to je stejný jako s nějakým sportovcem, který třeba řekněme vyhraje nějaký závod a není těžký vyhrát nějaký závod, ale udržet se na tom vrcholu a že ten člověk právě musí být pokorný a neustále na sobě pracovat, aby právě tam zůstal. To je podľa mňa to veľa mladých športovcov stráti, že urobí jeden výsledok a už si myslí, že majster sveta cinkli mu nejaké prachy a už si myslí, že to pôjde, ale to vôbec nie. Vtedy to začína byť najťažšie. A presne teraz sa vracame k tomu a vtedy začína tá kurecká disciplína. Ten tlak. Vtedy je to, že vedieť pracovať s tlakom, vedieť byť disciplinovaný a to, čo si robil zle, alebo na čo si, keď si kritický, seba kritický, tak ty vieš, že čo si ty urobil dobre, čo by si mohol zlepšiť. A teraz príde tá vec, že to, čo si robil horšie, musíš pritlačiť a začať robiť lepšie. Ale ani to neznamená, že ten ďalší rok ty pôjdeš hore. Možno klesneš, možno si budeš prešlapať na mieste. Ale tá disciplína ťa donúti každý rok robiť na sebe konzistentne, vydržať a nakoniec príde ten výsledok. To je jak v extrémnych premenách. Na začiatku si nadržaný, lebo ideš zmeniť svoj život. Začneš makať, prvé 3 mesiace zhodíš 20% z váhy tela, 40 kg. Kurde, život sa ti otočí, zrazu ty vidíš si, hej, teraz oni, tak teraz si môžem dovoliť trošku pojem. Zrazu už to nejde tak dole. A už zrazu začne byť, no nejde to, čo ideme robiť? Hovorím, nič, len pokračuj v tom, čo sme začali. Nemeň nič, vydrž celý rok pracovať takto a ten výsledok príde. A hlavne si musíš uvedomiť, že toto keď príde, tak na konci roka budeš musieť pracovať ešte tvrdšie, aby si to udržal. A tak ty lidi právě, oni si myslí, že zhubnou a pak najednou zase se vrátí k svému vlastnímu životu, ale je to o tom úplně totálně překopat svoji identitu. To je úplne, to je presne, to je presne ten návyk. Ja hovorím, že návyk sa stáva návykom vtedy, keď sa stane tvojou vlastnou identitou. Vtedy je návyk 100%. A pokiaľ to nedokážeš urobiť, tak si v prdeli. Nejhorší, že vlastně ve chvíli, když třeba člověk už je v tom zajetej, ale pak se třeba chvíli na to vykašle, tak se zase vrací na začátek. To je pravda. Prostě se to musí v tom zakořenit. To je absolútna pravda.
teď jsme trošku odskočili, ale chci Nevadí. se zeptat, pamatuješ si ten moment, který tě nějakým způsobem formoval jako chlapa? Jako třeba už od dětství? Něco, co tě jako sformovalo? Co ti dalo tu životní lekci? Že možná jako hlubší otázka, ale Vieš čo? jestli nějaký třeba rozhovor třeba s tvým tátou nebo něco takového? To asi nie. Životnú lekciu mi podľa mňa dalo to, že ja keď som začal robiť šport, môj otec bol atletický tréner, on robil tiež atletiku a ja som chcel byť atlet a ja som chcel byť vrcholový atlet. Chcel som byť atlet, tak ako môj vzor bol Valerij Borzov. To ty nevieš. To je... Hej, to je dvojnásobný olympijský víťaz z Mníchova, ktorý prvý porazil Američanov na 100-200 metrov. Nikto dovtedy čiernych neporazil, on bol prvý biely, ktorý ich porazil a bol vyznačný neuveriteľnou pracovitosťou a prístupom, tak ako u vás v Čechách. Za mňa aj do dnešného dňa uznávam, máte veľa dobrých atlétov, strašné množstvo, ale pre mňa je vrcholný typ atléta Jarmila Kratochvílová. Pre mňa je to človek, ktorý dokázal, veľa ľudí ju odsudzuje, dohady o rôznych veciach, ale všetky tie rekordy, čo urobila po, neviem, či 17 rokoch tvrdého tréningu. Koľko ona mala zranení, koľkokrát sa postavila a trénovala ešte tvrdšie a za všelijakých neľudských podmienok to bolo. Za mňa je to človek, ktorý presne dokázal v tom športe urobiť to, že to obyčajné, jak to nazvať, že jak svoj talent alebo pretavil do majstrovského diela. To ona dokázala famózne, hej. A ja tým, že som chcel byť atlet, profesionál, chcel som byť tak ako tieto vzory, taký istý atlet, chcel som chodiť po svete, zúčastňovať sa olympiády a tak ďalej. Nebolo mi to dané a 100-krát som padol na hubu a 100-krát a v podstate ja som trénoval do 22 rokov, som stále mal že raz sa to zlomí a dostanem sa niekde. 22 rokov si zober, že ty padáš, raz vyhráš, 100-krát prehráš a zasa si priemerný atlet. Ja možno trošku viac ako priemerný. To nestačí. Buď si kurva nadpriemerný a blíži sa k dokonalosti, alebo v podstate si jeden z mnohých. Tak. A to podľa mňa mi dalo základ tomu, aby som sa stal taký, aký som. Možno to bolo nutné, že ja som nemohol byť super športovec, pretože možno moje poslanie je to, že som super tréner. Alebo snažím sa byť super trénerom. Možno to ma naučilo vnímať a pozerať sa a trénovať druhý. Nie je tak, že budeme tak, ako ja som trénoval, ideš aj ty trénovať. Ale trénuješ tak, ako to potrebuje ten daný športovec trénovať. Ako on potrebuje. Nie ako ja som trénoval, ale ako on potrebuje. Na neho šité presne všetko. Možno preto sa mi, ja neviem, celku darí v tých extrémnych premenách. Možno preto sa mi darí so športovcami a každého jedného športa, čo som mal, som posunul. Nemám ani jedného, ktorý by prešlapoval. Aspoň si to nemyslím. Možno sa mýlim, ale nemyslím si to. A možno preto chodili za mňou športovci, keď som trénoval, že cítili, že ich môžem posunúť. To by sa bolo treba ich opýtať. Ale toto ma podľa mňa najviac formovalo a urobilo so mňa to, čo som v dnešnej dobe. A tá chuť, ja som strašne súťaživý. A tá chuť snažiť sa byť stále najlepší a to ťa ženie neuveriteľne dopredu. Stále ten dopamin potrebuješ na to, aby si ráno stál a išiel. A stále dokazoval a bol krok pred všetkými, aby stále si bol ten, ktorý je líder. Takže človek zase musí... Ale možno nie som líder, to ja si len myslím, vieš, to ja tak poviem, hej.
neviem, či ma pokladajú napríklad nejakí tréneri za lídra, alebo nepokladajú, to ja fakt, že netuším. Hlavne som sa nikdy nezaujímal o tom, že čo si myslia iní tréneri o mojom, nikdy som neposudzoval iného trénera, jak trénuje. Mňa to vôbec nikdy nezaujímalo. Každý nech si trénuje, ako on myslí, ako on to cíti. Keď to on chce, tak nech ho trénuje. Mne to je fakt, že úplne že jedno. A možno aj to mi pomohlo sa sústrediť viac na seba, ako sa sústrediť na druhých. Veľa trénerov sleduje, kto trénuje iný a teraz opakujú a kopíruje. Ale na čo? Práve, že to je to, že ty si musíš vytvárať svoj vlastný rukopis, ktorý je čitateľný a keď niekto uvidí, jak niekto trénuje, tak povie, kurva, to je od grca. Vieš, že vidno tam, že je tam ten tvoj vplyv na toho človeka. Přesně tak je spousta trenérů, ale lidi, když uvidí to, jak ty trénuješ, tak prostě kvůli tomu za tebe jdou ne kvůli tomu, že má v nějakým, jak to mám říct, v nějakým popisku, že zubnou tuk, nabrat svaly a podobně. Presne, lebo veľa trénerov je také, že urobí si, ja neviem, rôzne kurzy, exosy a tak ďalej. A tam je napísané blok 1, 5 minút kardio, blok 2, mobilita. Toto cvičenie ideš 3, maximálne 6 opakovaní, 1 séria. A ty prídeš, a ja keď som jazdil s Dáriou po turnajoch a ty prídeš na veľký turnaj, kde sú všetci aj tam na US Open, najmä tomu, a ty sa pozeráš a tam vidíš tých niektorých kondičných a už ide stop, vieš. A ja hovorím, že vidíš, Daria, že prečo mu povedal stop? Lebo má v papieri, že len 6 a nemôže ísť 8? Čo keď by bolo dobre aj 15, aby tá hrudná chrbtica urobila tú... Že, chápeš, že nedá sa trénovať môže byť nejaká mustra podľa príručky, že keď aktivačné cvičenia, ale čo keď preto zverenca je lepšie urobiť aktivačné cvičenia skôr, ako sa pôjde rozklusať. Každý je individuální, no. A o tom to je. A ty musíš vedieť zmeniť veci, že takto. Že máš plán, ale príde na tréning a ty sa s ním rozprávaš, začnete sa rozkluskávať a teraz ty už ho vidíš a že dneska asi z tohto mráčku nezaprší. Vieš čo, rozhodol sa zmeniť tréning. A prečo sa rozhodol? Neviem, myslím, že to bude lepšie. Takto pôjdeme. Prečo? Uvidíš, dobre to bude. Urobíme. Víš, ako som sa cítil na kurte, že brutálne. Hovorím, no, preto sme to zmenili. To je presne to, že to trénerstvo musíš brať, presne ako si povedal, jak tvoje životné poslanie. Že ty dávaš tým ľuďom niečo, čo im chceš dať. Je to náročné. Je to vyčerpávajúce jak svinia. Ani neurobíš to s každým svojim klientom presne tak. Lebo sa to nedá, lebo s niekým to nemá význam robiť. To znám moc dobře. S niekým to musíš takto urobiť. Ale to je presne veľkosť toho trénera, že niekedy musíš vedieť určiť, že koľko energie potrebuješ dať a koľko vôbec nepotrebuješ dať. Je to neuveriteľne ťažké, každý sa to učí a ja sa to učím, celý život sa to človek podľa mňa učí, lebo sa to nedá naučiť hneď. Vždy prídu noví ľudia, ty niekedy dáš viac energie a zistíš, že je to zbytočné. Že keď dáš menej energie a viac dáš, ja neviem, jednoduchších príkazov, že ten človek funguje o mnoho lepšie. Takže o tom to je, no. Já jsem jenom chtěl říct, že z toho, co tak jako poslouchám od tebe, tak mi přijde, že pro tebe je to životní poslání, protože, jak už jsem říkal, že jestli to už jako děláš 30 let a furt je to něco, co tě naplňuje, nebo že dny si vyhořeli třeba s těma klientama, tak mě hrozně překvapilo, jako když si, nebo celkově když si přišel, protože mám něco nakoukaný samozřejmě z různých videí, podcastů a z extrémních proměn a působil si na mě hrozně jako klidně a také jako pozitivní jako chlap a seš, ale úplně střela, strašná energie z tebe jde a věřím tomu, že ty lidi to právě strašně nabíjí a pomáhám to a díky tomu tě třeba jako vyberu jako toho trenéra. No asi áno. Ale ja nehovorím, že nie som unavený. Já neříkám to každý asi určitě, ale podle mě tu energii jim extrémně dáváš a proto se ti to nějakým způsobem vrací. Asi áno, ale ja by som aj nevedel. Ja som napríklad začal extrémne premeny, keď sa vrátim k ním robiť a ja som to nemal hneď rád. Tú prvú sériu. Ja som sa trápil, ja som bojoval s tým, a ja zrazu mám trénovať tlstých ľudí. Neviem o nich ani hovno. Všetko som sa musel naučiť, vytvoriť si systém. A je to strašne paradoxné. Moja šéfka Petra Buzová, čo rieši vlastne Nunes Aguntero a rieši extrémne premeny aj pre Čechy, aj pre Slovensko. A ja som jej hovoril,
túto 6. sériu, alebo hovorí, že ideme teda, Maroš, točiť 6. sériu. Hovorím, že hej, že sú, a ja som hovoril, ja sa vieš ako teším, Petra? A ona, že jak sa môžeš takto tešiť? A hovorím, ja neviem, ja som s tom našiel takú pasiu. A ona hovorí, tak to som v šoku z teba. A ja hovorím, že ja som tiež zo seba v šoku, že v podstate každú jednu sériu som dal maximum zo seba. Ale teraz si to začínam, že doslova, že užívať. A neviem prečo, čo sa zmenilo. Ja neviem, čo sa zmenilo, že či som dozrel, alebo dospel do toho štádia, že vieš, aké to sa mi zdá, ako keby si ten, kto medituje, tak hovorí, že v určitom momente tej meditácie prepneš a oni hovorí, že nastane stav toho osvietenia tej nirvány. Hej? A mne sa zdá, že ja nehovorím, že som ešte 100%, ale teraz ako keby ma preplo, neviem čo, a ja zrazu začínam ako zablížiť tej nirváne v tých extrémnych premenách. Je to iná strašná chujovina, ale ja to teraz ma napadlo to spojenie, lebo keď som nad tým začal rozmýšľať, tak to aj rozprávam, tak som si to uvedomil, že asi, že to je to, že čo ma ženie dopredu, že ten stav obrazne povedané toho osvietenia tej nirvány, že ten trvá a ten ťa donesie, možno to vydržím robiť ešte 5, možno 10 rokov a tým to hasne. Možno vtedy nastane ten spôsob, že konec. A kde se to zlomilo? Jako kde jsi tam našel to? Nebo asi jsi tam musel najít něco, co tě na tom jako tak strašně baví? Nebo proč to vlastně děláš? Kdy se to stal ten zlom? Neviem, či nestal zlom vtedy, keď som začal pomáhať českým extrémnym premenám s prvou sériou a bol som ten, čo bol za kamerou. A tedy si možno uvedomil niektoré veci, ktoré sa dejú pred kamerou, ale ty si za kamerou a si o mnoho viac to preniklo asi do teba a začal si sa na veľa vecí pozerať úplne ináč. Lebo nikdy ja som v živote predtým nebol za kamerou. Náhodne som sa dostal pred kameru. Vidíš to proste z iných perspektív. A to podľa mňa ma nejako oslovilo, nejako to precitlo mňou, že som si to uvedomil a preto som sa začal tešiť na túto poslednú našu sériu, teda neposlednú, hádam nie poslednú, 6. sériu, kde človek nabral absolútne iný uhol pohľadu. Nechápem to. Asi to bolo, ja som na tým strašne veľa rozmýšľal, že prečo sa udialo, ale asi toto je to. A pamatuješ si třeba, teď je vlastně úplně otázka asi jako jiná, pamatuješ si, kdy jsi byl v životě jako nejvíc na dně? A kdy to bylo? Na dne? Byl takový moment? Určite, hej. Určite bol taký moment, pretože nepamätám si to, že presne, že kedy, ale viem, že sa to vyskytlo asi... Vieš, kedy sa to stáva? Keď všetko robíš, super, a z nejakých príčin odíde od teba nejaký zverenec, do ktorého strašne veľa vlievaš, si s ním dennodenne, rok, 2, 3 a on zrazu povie, že z nuly odíde. A nevieš prečo. A vtedy nastane v tebe taká, hlavne keď som bol mladší, taká kríza, že či naozaj vieš robiť to, čo robíš, že či to robíš dobre. Jo, jestli náhodou neodešel třeba kvôli tobě? Presne tak. A to ťa začne vnútri žierať a to ťa úplne, viem, že som bol vtedy, to tam úplne, že položilo na dno, ale že úplne, že kokos, že som bol, viem, že vtedy mi pomohla, aj vždy mi pomohla vlastne moja žena, ktorá povedala vtedy mi, že ale vy to, a proste rozprávala mi veci, aby som sa začal na niektoré veci pozerať, že ináč, a dávala mi odpovede na moje milión otáznikov, ktoré mi blúdilo v hlave a tak ďalej. A potom som vlastne urobil to, že som si vždy sadol, zobral som si zošit, mal som nejaký, mal som vždy nejakého športovca, napísal som si, rozložil som si ho na drobné, zobral som knihu a začal som hľadať informácie a začal som si vypisovať veci, čo by som s ním ako zlepšoval. Proste tú frustráciu a tú bezmocnosť som premenil do štúdia
a pomaličky sa mi vrátilo sebavedomie a to všetko sa mi vracalo, možno to trvalo 1-2 dní a vrátil som sa späť a bol som znovu, cítil som, že som silnejší. Tak je pravda, že on to nahledá to sebevědomí v tom, že vlastně jestli vůbec tu práci člověk dělá dobře, tak asi ale člověk musí mít nějakou sebereflexi a... Áno, ináč neviem, v čom som bol ešte, že by som bol na dne. Toto jediné, ináč v inom som nebol na takom dne. Toto jediné sa mi Mně přijde právě, že jako každý člověk, který v něčem třeba vyniká nebo dostane se nějaký jako životní bod, tak si myslím, že si musí projít nějakým tím pádem nebo dojít na nějaký to dno, aby si uvědomil, že se od něj dokáže odrazit a... Ale tých pádov je, ako aj tréner, máš veľa. To určitě, ale tak já myslím jako člověk celkově. A ako človek, že sú rôzne životné situácie, ktoré musíš čeliť a musíš sa s nich poučiť a musíš ísť ďalej. To je, vieš, keď máš rodinu, tak je super, že trénuješ, ale tú rodinu treba živiť. Bývaš na internátnej izbe, my sme bývali so ženou, keď sa nám narodil Kubo, 4,5 roka na izbe 12 metrov štvorcových, kde sme doslova do písmena všetko robili a spoločne s ďalšími 2 rodinami spoločné sociálky, hej. A ty žiješ tak a naučíš sa v tom žiť. Potom sa dostaneš do garzonky, ktorá je len o trošku väčšia, ale plná švábov. Potom mákáš, hovoríš do Riti, mákáš na to, aby si mohol prenajať väčší byt. A po 10 rokoch driny si konečne môžeš dovoliť dvojizbák a konečne syn má svoju detskú izbu. Ty máš konečne v dvojizbáku, on má detskú izbu, ty spíš v obývačke, kde máš rozťahovací gauč, ďalších neviem koľko rokov a potom konečne príde obdobie, keď máš prachy a môžeš si zobrať hypotéku, že ten byt, tej šťastie, že tí, čo ti ho prenajímali, oni si zobrali stadiaľ jednu izbu a oni, že potrebujeme vám, ak chcete, vám ho Mároš predáme. Tak zrazu ti dali, zrazu si získal a my sme sa so Zanou, neviem, či to bolo po 16 rokoch sme mali spálňu. Prvýkrát v histórii, ako spolu sme mali svoju vlastnú spálňu. Hej, čo málo ľudí si uvedomí a potom život ide ďalej, máš spálňu, máš dieťa, potom sa ti narodí druhé dieťa a zasa spíš s dieťaťom v izbe. Syn našťastie už má 29, ten potom odíde, tak dcera dostáva po ňom izbu a potom si kúpíš nový byt, že do lepšieho sa presťahuješ, nie väčšieho, len do nového bytu, zo starého bytu do nového. Máš všetko, ale nemáš zasa, ja neviem, gauč, hej, a potom príde korona a ľudia sa ťa pýtajú, a vy nemáte gauč? Lebo dávaš videa, hovorím, že nemáme gauč, a nevadí vám? Hovorím, tak vadí, ale čo máme teraz, nemáme peniaze, tak sme kupovali si nový byt, no tak nebolo na gauč, aby sme mali gauč. My sme celý rok mali karimatky na zemi a vlastne v obývačke sme sedeli na karimatkách a pozerali na telku a robili videá pre ľudí zadarmo, lebo sme ich chceli takisto motivovať, že aby videli, že nie sú v tom sami, že sú v sračkách, že my sme. Veľa trénerov začalo predávať tréningy. Ja som nepredával tréningy. Ja som sa rozhodol ísť cestou, že nebudem predávať tréningy, ale budem robiť každý deň. My sme so ženou vysielali krátke tréningy, ktoré sme vešali na Instagram, aby tí ľudia cítili od nás to, že s nimi, že tú hodnotu, že im chceme pomôcť. A ja som to urobil strašne rád. Ja som na to pyšný, som to urobil. Neviem, či by som to teraz znovu urobil. Ja v tej danej chvíli to bolo pre mňa najlepšie riešenie, lebo som prišiel na to, že keď to budeme robiť, tým ľuďom niečo dáme, čo chceš dať. A na druhej strane sa mi podarilo uzatvoriť spolupráce, ktoré mi vlastne vyrovnali stratu a nemusel som urobiť. Čiže ruka v ruke to bolo. Ale aj keby som tie peniaze nemal, tak by som tie tréningy nedokázal. Nemal by som to srdce robiť a predávať tie tréningy, lebo bolo milión ľudí, ktorí boli ešte možno horšie ako ja na tom. A nemyslíš si, že si třeba nějakým způsobem přitáhl to, že si tím lidem dal tu hodnotu zadarmo a nějakým způsobem se ti to odvděčilo tím, že si třeba k tobě přišla nějaká spolupráce díky tomu? Neviem, nerozumýšľal som na tom, ale... To trošku spirituální mi přijde, ale... Všetko je možné, ale vieš, niekedy... A zasa potom ti príde situácia, že dáš ľuďom zadarmo a potom dáš za peniaze a tí ľudia povedia, že a prečo to je za peniaze? No lebo je to moja robota. To oni nechápou, no.
že za to, že niečo človek dá zadarmo, neznamená, že musíš dávať do konca života zadarmo. Veľa ľudí to nechápe a si myslí, že tak neviem, že či to bolo dobré riešenie alebo zlé, ale je mi to jedno. Ja som vždy sral na to, že že či niekto ťa bude tak alebo tak vnímať, každý ťa vníma tak, ako ťa chce vnímať a ja s tým aj tak nič neurobím, lebo ja môžem len prispieť tomu, že sa budem správať tak, ako sa správam a tak, ako som ja, ako mám to tu dané v genetike a niektorým sa to páči, niektorým sa to nepáči, tí, ktorým sa to nepáči, s tým nič neurobím, nemôžem teraz, čo sa budem pretvarovať pred kamerou, pretvarovať sa na Instagrame, že som taký a v skutočnosti som úplne iný. No na čo by som to robil? Vieš. A jak jsi říkal, teda o tom, že jste se různě stěhovali a žili jste jakoby třeba společně v tom pokoji a tak dále, tak myslíš si, jako, že o tom je život, se honit za nějakýma materiálníma věcma? Život není o tom. Ja som už na to prišiel. Čo potrebuješ v živote viacej? Potrebuješ sa mať čo najesť, potrebuješ kde skloniť hlavu a potrebuješ si niečo obliecť. To je postačujúce k tvojmu životu, čo potrebuješ, aby si bol šťastný. Já myslím, že člověk si to uvědomí ve chvíli, když právě nemá nic. Jak málo člověk potřebuje. Je to možné. A materiálne, ja berem materiálne, že potešenie svojej duše. Ja milujem krásne veci. Ja akože do pindy, ja som prešiel obdobiami, keď si nemal nič a si začal zarábať, keď som zarábal, že v korunách, že ja som v korunách zarábal niekedy vyše 100 000 korún, som zarábal mesačne a ja som si vtedy nakupoval novinky, nové Nike vyšli, necelá kolekcia, najnovšie veci, takto som roloval, že normálne, že konzumný život jak prása, ale že brutálny. Hej, ale to ideš a potom si uvedomíš, že Doriti, že na čo mi toto je? A prišlo to vekem? Neviem, áno, z roku na rok som si povedal, že ale to je taká chujovina, na čo mi to je? Tak hovorím, že serem na to, že ja toto fakt, že nepotrebujem. Že či máš také alebo také, veď to míňame peniaze, Zuzana, na chujoviny. Tak mi to prestalo, že vieš, a ty ale to ťa niekedy stretne, že ty keď trénuješ strašne bohatých ľudí a vidíš, jak oni žijú, tak ťa to niekedy vtiahne a chceš aj ty žiť taký život, ale jasné, že na to nemáš. Ale si to musíš uvedomiť a musíš to zažiť a musíš byť tu tak silný, že ťa to nezomele, ale sa z toho poučíš a tí ľudia, čo majú peniaze a sú bohatí a majú firmy a vedú niečo, ťa skôr nakopnú do tej strany, že vidíš, začni makať, začni rozmýšľať, ako čo môžeš vylepšiť, aby si sa aj ty mal dobre. Len makaj a rozmýšľaj, ako zarobiť viacej peňazí, že čo urobiť, aby si zarobil viacej, aby si našetril, aby si zastabilizoval svoj príjem. Rozmýšľaj a stále tvor niečo, stále investuj, stále proste, ja som vedel, že musíš stále investovať, nie vždy to vyšlo, niekedy si to predrbal prachy, znovu si padol na nulu a znovu si rozmýšľal sa, že čo ideš robiť. Ale to je to, čo ťa ženie, aby si sa poučil a tí ľudia ťa majú motivovať, ako sa posúvať a učiť sa máš od chytrejších. Preto, keď máš ľudí okolo seba a sa obklopuješ super ľuďmi, tak aj tí super ľudia ťa ťahajú dopredu, lebo sa chceš ťahať dopredu. Keď sa budeš obklopovať blbcami, tak ťa nakoniec stiahnu aj tí blbci dole a môže byť akokoľvek chceš chytrý, hej? Súhlasím. Takže, a to, aby som sa vrátil, ja som niekedy, keď som začal trénovať, ja som vždy závidel športovcom, že do pindy, že oni dostávajú oblečenie. Boha, keby som ja raz ma oslovil niekto a ja budem dostávať oblečenie, že to by bolo, že mega. A stalo sa to, hej, oslovil ma Under Armour a neviem, a ma sponzorujú, hej, že mi dávajú oblečenie. A to je neuveriteľný pocit, že všetci mi to závidia. A ja hovorím, dobre chalani, 25 rokov mi to trvalo, pokiaľ niekto, a to som mal šťastie, neviem čo, že proste sa niekto na mňa vyčúral a vtedy ma to osvietilo a som dostal, akože to bolo fantastické. Ja si to neuveriteľne vážim za každú takúto vec, ktorú dostanem spoluprácu, že ti niekto vloží tú dôveru, aby si ich prezentoval, lebo to je brutálne, hej? To je veľká vec. A tie veci, tým pádom, ja si kupujem veci, ja milujem Mont Blanc, ja odkedy si zarábam peniaze, ja si odtedy kupujem Mont Blanc, pera. Ľudia sa čudujú, že ako môžem, že som drbnutý.
ale mne nevadí, ja radšej budem rok šetriť a kúpim si pero, ktoré chcem, ja neviem, Van Gogha, alebo ja neviem, Jimmyho Hendrixa, ktoré symbolizuje život Jimmyho Hendrixa, to pero, to brnkátko, biela, to pero, ja milujem, ja stále si píšem tréningy rukou. Mám ich aj počítači, ale ja si píšem, ja stále milujem písať, ja potrebujem mať krásne pera, krásny papier, ceruzky, proste ja to milujem. A to ľudia nechápu, ale to je napríklad tá moja hygiena psycho. Ja keď si to kúpim a začnem písať, to možno spôsobuje to, že človeka to uvoľňuje a preto stále milujem možno tú svoju robotu a stále ju robím, pretože mám veľa iných drobných vecí, ktoré mi oslobodzujú myseľ a nie som stále v tom, ale som v iných veciach, že si človek kúpi to pero, kúpi si limitku, kúpi si popiči papier, ktorý je brutálny zošit, že keď píšeš, atrament to nepresiakuje a tak ďalej. Vieš, to sú také detaily, ale to je to, že možno to, že človek sa vie tešiť z takýchto maličkostí stále, tak možno to mi spôsobuje, že stále som nejaký neúplne drbnutý v hlave. A tak je podle mě důležitý hrozně si dělat takovou radost z takových jako maličkostí, nebo jak to říct, být vděčný na maličkosti. Ježiš. Ale bereš to jako to pero, že když na to vlastně podíváš, tak je to jako symbol toho, že prostě si to jako dal, že si to zvládl, že si to pořídil, že si to můžeš dovolit. Áno, to je presne to. Ja si to vždy kúpim. To není o tom, že to je ta drahá věc, Nie. ale to je ten symbol. To je tá odmena. Že ja si nekúpim, že hneď idem si kúpiť pero dneska, že idem si... Buď sa cítim tak zle, že som v takých sračkách psychicky, že musím si niečo kúpiť, aby som si urobil radosť. A je to hocičo. To je nohavice, alebo ja neviem, idem si kúpiť ceruzku, alebo si kúpim fixky. Hej? To je, foukací. To je jedno, to je úplne... Proste musíš si niečo, čo miluješ, kúpiť, aby som si tak takú bolesť na dušu dal a tedy sa steším a bolesť je preč, hej? A to je celá konzum. A to je konzum. Áno. Ja stále som sa nedostal na takú úroveň mentálnu, aby som si veci nekúpil, že si povedal, že mám 3 gate a nekúpim si 4. Aj tak nosím len stále jedny, sem tam druhé. Tie, čo som si kúpil, nenosím. Hej? Stále som sa nedostal na takú úroveň, že stále mám veľa oblečenia doma, extrémne. Milujem, keď si kúpim oblečenie a milujem, keď na každú činnosť mám iné oblečenie. Keď na turistiku, na atletiku, na posilovňu, do mesta, aj tak nosím stále to isté. Dospel som ale do takého štádia, že vlastne veci, ktoré nenosím, že takto zoberiem a všetky rozdám. A veľakrát sú to veci, čo som mal 2-krát na sebe. Ale to mi robí radosť, že pomôžem niekomu inému. Ja viem, že konzumný život je sviňa a viem, že nemal by som si kúpať nové gate, nové tenisky, nové toto, že to nepotrebujem k životu. Ale podľa mňa jde o ten pocit, když to pořídíš, ne? Ale to je... Niekto zobere drogy, aby si navodil eufóriu. Ja miesto všetkých týchto vecí si radšej kúpim, aby som si navodil ten dopamín, ktorý je a ma ukludnil. Tak ako dneska sa teším, lebo vy tu máte Vivo Barefoot obchod. Aha. A ja dneska stadiaľ to idem rovno tam a ja viem, že si idem zobrať jedny tenisky tam, topánky. Ja už teraz viem. V rámci výletu. V rámci výletu ja sa na to teším. Majú tam také zimné také papučky. Ja sa na to už teraz teším. Už viem teraz, už sa vidím, jak ich mám na nohách. To je presne to, že ideš niekde a urobíš si tú radosť, ale jasná vec, keď si to nemôžeš boli časy, keď som si to nemohol dovoliť, tak som si aj rok nekúpil, že zero. Lebo proste, keď je vec, že si nemôžeš dovoliť, tak si to neurobíš. Proste, lebo mám v sebe tak ešte rozum, že viem, že človek musí rozumne narábať s peniazmi, že nemôže to míňať len tak, a vždy míňaš len toľko, koľko môžeš, ale ja som sa naučil, ja sa držím takého, neviem, ak si čítal, že taká knižočka malá jedna, volá sa, že najbohatší muž Babylonu. A on tam hovorí, od neho som sa naučil, že z každého, čo zarobíš, odlož si 10%. A za tých 10%, povídej. A potom si odlož... A ja, keď som sa toho držal, my sme vďaka tomu našetrili na byt.
Lebo ja z každého, čo som zarobil, keď som zarobil 100 eur, 10 eur som zobral a odložil som preč. Keď som zarobil 500, zobral som 50, odložil som preč. Z každej, čo som dostal, som si tak, aj stále to robím, si odkladám. A to keď človek robí, lebo jaký je rozdiel, keď máš vyžiť zo 100 alebo z 90 eur? Nula. Ja. Ale na konci roka ti to hodí niekoľko stovák alebo tisícak. Zrazu ich máš. A tie peniaze buď použijem na dovolenku, alebo proste urobím radosť manželke, alebo si urobím aj ja radosť, záleží koľko toho je. Ale to je, ja som sa tým naučil, lebo tý Babolinčan bol super. A druhá knižka, ktorá ma ovplyvnila, je Kameň a bolesť, životopis Michelangela Buonarrotiho, ktorý si šiel svojou cestou v tom čase, keď bol silné kresťanstvo a musel si slúžiť tomu najvyššiemu a tí pápeži a tak ďalej a on si stále razil to svoje, neuhol ani doľava, ani doprava a proste na rozdiel od iných, ktorí sa poddali a brali prachy od oných, tak aj preto tak dlho aj kreslil tú Sixtínskú kaplnku. A to sú veci, ktoré ťa ovplyvňujú, že si povieš, že dá sa žiť aj v takej dobe, vieš si žiť svoj názor, nechať sa ovplyvniť, neopičiť sa, ale ísť si svoju cestu. A potom ma ovplyvňuje ešte ďalšia vec, taká malá knižočka to bola, ktorá sa volala, že rob to, čo máš najradšej, a to bolo v češtine, že rob to, čo máš najradeji, peníze prídu potom. Alebo peníze prídou, alebo nejako tak to bolo. Malá knižočka. To bol fakt, že ja som ho aj niekde som si ju odložil, ale už som ho nikdy nenašiel. A tam som pochopil, že priorita je stále mať radosť z toho, čo robíš. Jasné, že peniaze potrebuješ. Ale keď budeš robiť stále to, čo máš a budeš to robiť s radosťou, budeš to robiť s entuziazmom, budeš to tvrdo na to makať, tak všetko ostatné skôr či neskôr príde. A to môžem povedať, keď si hovorí, že spirituálne, že kurva, to je pravda, pretože ja som tvrdo makal, bol som známy v nejakej komunite, ja som mal fakt veľa vrcholových športovcov, ale možno ten zlatý klinec prišiel to, že ma zavolali na casting extrémnych premien. A to spôsobilo, že som v tej živote urobil takýto skok dopredu, to, že sa známy stal, ale tým pádom sa mi otvorili iné dvere, ktoré mi spôsobili to, čo som rozmýšľal, že tréner môže zarobiť v určitom momente len nejaké peniaze, lebo ten deň má len 24 hodín. Nemôžeš si rátať jeden rok 100, druhý rok 200, 300, 500 eur za tréning, lebo to je nereálne. Môžeš byť vzdelaný jak prasa, môžeš mať za sebou ale ten zárobok je len nejako ohraničený. Nebudeš nikdy zarábať viacej. Ale zrazu si zistil, že vlastne, keď budeš robiť programy, vytvoríš aplikáciu, napíšeš knihu, lebo už si vo veku, kedy môžeš si dovoliť napísať knihu, a to prišlo prirodzene, máš nejaké spolupráce a zrazu ty zistíš, že vlastne ten tvoj príjem sa vyrovnal, zodvihol sa na nejakú úroveň, z ktorej si môžeš dovoliť ísť na dovolenku, bez toho, aby ťa to ovplyvnilo. Teď ve finále tí 10% už je daleko víc potom, než z té hodinovky třeba. A to je absolútna pravda, ale hlavne sa stalo tá vec, keď ja som to akurátne minule hovoril takému svojmu klientovi, že som strašne šťastný, že kde som sa dostal a ako som sa dostal, lebo po 25 rokoch, to bolo 5 rokov akože dozadu, 27, 3 roky dozadu, som sa dostal na úroveň, kedy si môžem ísť dovoliť 2-krát ročne na dovolenku tak, že nemusím potom zvyšok roka rozmýšľať, že kde dám peniaze. Ale to trvalo, že 27 rokov. Niekto ti povie, ale Grco, to je hlup. Hovorím, to je pravda. Ja nehovorím o dovolenke, že ísť na dovolenku na Zemplínsku šíravu, alebo ísť na dovolenku do Alp, ale no v lete, v zime to bolo úplne nereálne, lebo kokos to je mega drahé. Ale ísť na dovolenku, akú ty si vybereš, akú ty máš rád, akú vieš, že keď sa vrátiš z tej dovolenky, že si brutálne oddychnutý a vieš si schopný znovu pracovať na 100% a sa s nej vrátiš a neovplyvní ti tvoj rozpočet nijako.
A to som sa dostal po 27 rokoch a ja som za to neuveriteľne vďačný, že si môžem dovoliť a môžem povedať, že teraz v marci idem na Malé divy. A môžem si to dovoliť. Nemôžem si dovoliť, že o pol roka znova alebo o 3 mesiace, ale raz ročne si viem dovoliť ísť Malé divy a teším sa z toho, lebo ja milujem Malé divy, ja si tam som prišiel najviac viem oddychnúť. To je pre mňa neuveriteľná dovolenka a je to pre mňa vesmír. A nemyslíš si, že říkáš, že to trvalo 20 nebo 27 let, tak jestli to náhodou není vlastně v té změně toho mindsetu, protože celý vlastně osobní rozvoj je o tom, že si říkal i obklopovat se těma lidma, třeba těma bohatýma nebo těma knížkama a tak dále, protože to není o tom, že my vidíme, co si všechno můžou pořídit lidi, ale o tom, že asi přemýšlejí jinak. Jsou stejní lidi jako my, ale mají asi jiný mindset, protože na to nahlíží jinak. A ty přesně říkáš, že teď už víš, že si to můžeš dovolit. A předtím jsi to tak neměl. Ale to bylo díky tomu, že jsi nějakým způsobem obklopoval lidma, kteří tě nějakým způsobem k tomu přivedli. Nebo přišly životní okolnosti, které tě najednou utvrdili v tom, že si to vlastně můžeš dovolit. Je to možné, je to možné. Je to možné. Takže vlastně si myslím, že to nebylo, že to není jako o čase, ale o tom uvědomění. A někomu to trvá díl, někomu kratší dobu. Áno, absolútne neodporujem ti, že môže to tak byť. Môže, ale ja som rád, že som tomu dospel. To je skvělý právě, ne každý právě k tomu vůbec nikdy dojde. Hej, ja som vďačný za všetko, čo mám, akože ja som neuveriteľne za to vďačný. Ja si to vychutnávam teraz, ja si to labužím, ja som šťastný. My sme teraz sem pricestovali vlastne deň dopredu, hej. Už vieš, že si môžeš dovoliť zaplatiť hotel, dobrý hotel, spíš na dobrej posteli, super raňajky. A pre mňa je to, že kokos, ja normálne akože vesmír, hej? To je vesmír, že nejdeš na hostel alebo niečo ako niekedy, ale ideš do normálneho hotela, kde je nejaký pikoli, ktorý ti otvára dvere a ty sa udrbávaš, vieš, a že vieš, a čo si niekedy sníval o tom. A ty si to už teraz ideš do hotela, otvorí ti, zoberie ti tašku, vieš, a je to super. Je to... Protože si uvědomuješ, že všechny ty roky se vyplatily. Áno, je to tvrdá, ale je to super, je to strašná haluška, ja sa niekedy tak strašne smejem. A smejem sa najviac, keď ideš do obchodov, že ideš v teplákoch, ja milujem chodiť, ale mám také svoje oblečenie, ktoré nosím celý život, ja mám jeden štýl, ja sa neopičím, že nejaký je slímky a vytlačené guliaky, vieš, a nedýcháš, ale ja mám rád stále také regulár, taký svoj štýl, v ktorom sa cítim strašne dobre a je mi jedno, kto si o tom myslí. Čo? A keď prídeš do takých drahších obchodov a jak sa na teba hneď pozerajú, vieš, a pozerá sa ten pikolik, čo otvára tie dvere, vieš, že chuj, čo tu robíš? Vieš, že toto je drahý obchod, vieš? A ty sa tak len vnútorne tak hovorím, ty čurino. Ty bys vedel. Ja keď chcem, tak si kúpim aj teba, ty čurák. Ale to obrazne hovorím, nie je to tak, ale je to strašne, tam vidíš, že tí ľudia stále posudzujú podľa toho, ako si oblečený, čo máš oblečené, že či na to máš, alebo na to nemáš. Protože všechny tyhle věci něco vyzařují, nějakou energii a ten člověk to vnímá. Ale pritom to tak nie je. No jako není to o těchto materiálních věcech samozřejmě. Koľkokrát sa mi potvrdilo, že tí najbohatší ľudia vyzerajú úplne najnormálnejšie a nevieš, že má drahé oblečenie. Protože nemá potřebu. Nemá presne tak a koľkokrát má značku, že toto je aj veľká značka. On má takú značku a keď zrazu ty zistíš, že a nepoznáš ho, zrazu zistíš, že on má nejaké tričko, čo si ty myslíš, že má obyčajné a on má zrazu tričko, ktoré stojí 5 kg. A ty si povieš, že čo? Ale on neukazuje na to, že si to môže dovoliť. Lebo naschvál sú to veci, ktoré sú že neviditeľné. Chápeš? A nebo jsou to přesně taky ty maličkosti, jakože třeba člověk si myslí, že normálně je oblečený, ale je to třeba prostě kvalitní oblečení. Nebo perfektná prostě biokvalita, že neviem čo, že majú hodinky, že koľkokrát si videl, že bohatá má obyčajné Apple Watchky. Že nemá Rolexky za 150 000. Možno má v trezore jedny, možno aj 10, ale spolieha sa na tú funkčnosť, nemá potrebu ukazovať, že on je bohatý, lebo už je niekde tu, je úplne niekde inde. Pochopil to, že to není o tom, aby sa ukazoval. Není o tom, aby si ty rozdával peniaze a ukazoval, že ty teraz prídeš ale dajte za liter víno. Že proste, na čo by to robil? Protože si myslím, že tyhle lidi si uvědomují, že ty peníze jsou prostředek, ne cíl. Presne tak. A to je dôležité. Presne tak. Dobře.
On tady otázku, jestli se ti někdy stalo, že jsi vlastně měl v životě všechno, ať už řeknu výsledky, nějaký úspěch a tak dále, ale stále jako se cítil vnitřně nenaplněný. Neměl si ten vnitřní klid. Ale to vždy máš. Že člověk si třeba myslí, že až budu tamhle, tak si že budu všechno skvělý, ale vlastně ve finále. Vždy ti niečo chýba. Nikdy v živote nedostaneš všetko, alebo lepšie, môžeš dostať všetko, len ako si to aj teraz povedal, musí nastať to uvedomenie, že lepšie povedať takto. Musí nastať doba, kedy si vieš povedať sám, že a stačí. Čo je neuveriteľne ťažké. Lebo keď sa opýtaš hociakého iného, keď tu príde nejaký ďalší hosť, tak stačí, keď mu položíš otázku, že kedy si povieš, že dosť. No a kde je pro tebe dosť? No to ani neviem. Ja neviem. Ja som si na toto tiež nevedel odpovedať, že kedy je dosť. Ale tak z toho, co říkáš tyko, že jsi vděčný za tyhle maličkosti, že si můžeš dovolit tohle a tamhle to, tak vlastně už jsi za to vděčný. Za tyhle malé chvíle. Ale povedal by som si, že dosť a nejdem točiť ďalšiu sériu extrémnych premien a kašlem na to, že zbalím sa, postavím si chatu niekde a presťahujem sa a idem žiť zvyšok života na chate v horách, proste budem bajkovať, budem kresliť, budem vyrezávať to, čo milujem, budem si čítať knihy a serem na všetko? Dokázal by som to? To je mať dosť, že tu uspeješ a si povieš, že nepotrebuješ nič viac životu. Lebo sme si povedali, že potrebuješ jesť, potrebuješ niekde bývať, zastršiť základné potreby a nič viac nepotrebuješ. To oblečenie, čo mám do dnešného dňa, by mi stačilo do konca života. Nepotrebujem meniť. Tým pádom mám do všetkého. Mám nejaké prachy, asi by mi nevydržali, keby som nič nerobil do konca života, pretože není ich toľko, lebo človek investoval do fitka a tak ďalej, to stojí a ešte proste človek, keď investuje, tak sa zaroluje, tie peniaze sa musia točiť. Ale povedal by som si, ja teraz dosť nepovedal, lebo to nedokážem. Nie som ešte tak silný, aby som si vedel povedať, že ja teďka, čau, fuck you. Nedá sa to povedať teraz. Ale poznám ľudí, ktorí to urobili, ale aj tak sa počase vrátili. Tak podľa mňa nejde ako nic nedělat, človek musí byť nejaký... Ale nájsť si tako, aby si sa nenaháňal. Ja sa teraz naháňam, baví ma to, ešte to vládzem. Ale ten povedať si, že a dosť, že je najvyšší čas odísť zo scény, to je tak ako vrcholový športovec, kedy si povieš a dosť. Už to nemá význam, najvyšší čas treba opustiť, v najlepšom treba skončiť, hovorí sa. Idem žiť normálny život bez vrcholového športu. Je to veľmi ťažké. A pro ego hlavne. Tak ego je... Naučiť sa s egom žiť je podľa mňa... Je to asi... To je podľa mňa to najťažšie zo všetkého. Lebo... A to je práve to si říct dosť. No. Ja nad tým strašne veľa rozmýšľam a mám také idei, kedy si povedať, že mi stačí. Robím všetko preto, aby som, ja neviem, po 55, keď mám 3 roky, rozbehol všetky veci tak, aby som mohol 50% všetkého takto skipnúť a ubrať sa tak, že viac týždňa budem oddychovať a venovať sa rodine alebo venovať sa bajkovaniu, psovi. Verím, že deti budú mať vnúčence, že sa budem venovať a nebudem musieť sa naháňať za týmto, lebo už budem si môcť povedať, že presne, že a mám dosť a môžem to cancnúť. Lebo čo napísal, neviem, jak sa volá ten autor, ten 4-hodinový pracovný týždeň, že tak by človek mal... Tim Ferriss, že tak by si mal žiť. No, neviem si predstaviť, že je 4-hodinový pracovný týždeň. A tak je to všechno o nastavení systému. A týmu. Veď to presne som si toto povedal, že 4-hodinový asi nedokážem nikdy urobiť, ale 4-hodinový denný sa dá. Je to reálne, že robíš len do obeda a celé po obede sa venuješ svojim veciam. To sa dá urobiť. Já si myslím, že se to dá jakoby udělat, ale člověk přesně musí dát pryč to ego, že u všeho musí být on sám a že on umí to nejlíp. A ve chvíli, když tohle dokáže, tak přesně dokáže zaměstnat ten tým a tak. A neříkám, že ten člověk nemá nic dělat, ale ten už to má být, nevím, když to takhle plásnu, třeba miliardáři,
nedělají to, že dělají všechno, Nie, už je supervisor. A dělá jenom ty prostě řídí to. Ty udělej tohle a je o tom prostě pustit to. Je to pustit. Je to tak. Teda nechci dělat chytrý, to vůbec ne. Nie, ale ja nad tým veľa rozmýšľam, lebo mi unikajú pomedzi prsty veci, ktoré nechcem, aby mi unikali a chcem ich robiť. A viem, že nemám toľko času, aby som ich robil, lebo človek sa naháňa a ja sa naháňam veľakrát za niečím a je to chujovina, lebo nemusíš urobiť v jeden deň všetky veci. Jo, tak. Len je to veľmi ťažké niekedy. Tak jo, my máme dnešní rozhovor za sebou. A tě chci hrozně moc poděkovat, že jsi dneska dorazil, bylo to fakt super a doufám, že třeba i v budoucnu bychom mohli ještě probrat to víc, protože mám toho víc, na co bych se chtěl zeptat. Ja nevidím prekážku. Super. Takže ještě jednou moc děkuju a snad se ještě uvidíme. Ďakujem. Děkuju. Ja ti dám takúto moju hračku, ak si videl, Já že... jsem se právě chtěl zeptat, co to je? To, vieš, čo ideme teraz, toto ideme to predávať. Ja som to niekedy dávno niečo podobné, ale v malej verzii videl a som sa s tým hrával tým, že človek stále, lebo sme urobili teraz takú kampaň, že osloboď svoje ruky, osloboď svoju myseľ, zamestnaj ruky. Aha. A to absolútne je identické, je to platí. A sme zistili, že aj keď deti ADHD alebo čo majú veľa zo sústredení, keď mu dáš pomôcko, začne sa hrať, tak sa začne fokusovať o mnoho lepšie. Aha. A tak to chceme urobiť a chceme to pred Vianocmi spustiť a neviem, či to pôjde alebo nepôjde, ale... Musíš to vizualizovať, že to proste pôjde. Ja si myslím, že to pôjde, že je to príjemná hračka za málo peňazí a môže to priniesť osoch veľa deťom aj s obsedatívnou kompulzívnou chorobou, lebo človek tedy si začne myť ruky a keď sa začneš hrať, tak vlastne prerušíš ten tok a môže ti to pomôcť. Nemôžeme to spustiť to ADHD. Nie. Určite nie. Tak moc krát děkuju. Za málo, ďakujem ja.